Skoro pred 30 rokmi sme začali organizovať ekumenické detské a mládežnícke biblické tábory. Mali sme ich na niekoľkých miestach. Raz sme sa osobne stretli s pomocným biskupom Bratislavskej arcidiecézy, monsignorom Jozefom Hálkom, a otec biskup nám navrhol, aby sme prišli sem do Mariánky. Veď Mariánka je najstaršie pútnické miesto v Uhorsku, ktoré sa nachádza blízko Bratislavy, v Malých Karpatoch. Je to krásny malebný kraj, ktorý má svoju zvláštnu duchovnú atmosféru. Našťastie je tu pútnický dom, kde sa môžeme ubytovať, takže od roku 2015 pravidelne každý rok chodíme sem s deťmi. V parku sa nachádza aj jaskyňa Lurdskej Panny Márie. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. V tomto tábore cítim sa veľmi dobre. Už od malička tu chodím. Veľa sa modlíme, chodíme na omšu. Je to ako duchovné cvičenie. Mariánka má pekný prameň, má veľmi chutnú a dobrú vodu. Je to studená voda, ale najlepšia voda. V Budapešti také nemáme. Boli sme aj v Bratislave, je to krásne mesto a cítili sme sa veľmi dobre. Ty nám dávaš dary, my to dobre vieme, za to, čo sme zjedli, Tebe ďakujeme. V tábore som už 17. krát. Veľmi ľúbim tábor, lebo sme tu dobrý kolektív. Každý deň o 6. chodíme do kostola na svätú omšu, chodíme na ihrisko, kde aj športujeme, hráme basketbal a futbal a viem tu cvičiť slovenčinu, lebo chodím do slovenského gymnázia v Budapešti. Už som v Mariánke 6. alebo 7. krát v tábore. Cítim sa dobre, máme tu veľa kamarátov, každý deň hodím do prírody. Pekný týždeň máme cez prázdny. V tábore som prvýkrát a cítim sa veľmi dobre, lebo máme veľa voľného času, ale popri tom učíme slovenské kresťanské piesne. Mám rád tábor, lebo každý je milý, často sa smejeme, páči sa mi, že každý deň ideme na omšu a spievame večernú modlitbu. V tábore sa cítim dobre, lebo každý deň ideme na omšu a rád sa učím slovenčinu. V tábore som už druhýkrát. Minulý rok som sa tu cítil dobre, preto som aj teraz tu. V tomto tábore veľmi sa cítim dobre. Popoludní hrá futbal, večer sa modlíme spolu pri prameni, príroda je krásna. Moja rodina je katolická a skoro každú nedeľu chodíme do kostola. Rada sa učím slovensku a v tábore sa cítim dobre, lebo spievame kresťanské piesne. V tábore som už druhýkrát. Veľmi sa mi páči, že aj v tomto roku sme predstavili krátky kresťanský program. Život je hra, hraj ju. Život je boj, príjmi ho. Život je život, bráň ho. Každý rok sa vymieňajú deti, stále spoznávame nových študentov od nás z Maďarska, ktorí sa učia po slovensky. A samozrejme je to aj veľkou výzvou pre pedagóga, že ako by mal motivovať deti počas leta, aby sa učili, aby si zapamätali niečo, nejaké slovíčka po slovensky. Počas tohto tábora som sa snažila hravou formou pripravovať nejaké úlohy, kvízové otázky dostali deti a spolupracovali v skupinách. Každý rok na začiatku sa snažíme ich trošku v úvodzovkách pomiešať, dať ich do skupín, aby spolupracovali, aby spolu vedeli vytvoriť niečo, čo je osožné a čo je pekné. A nakoniec to mali všetko zhrnúť na jeden papier, na jeden plagát. Ja si myslím, že sú osožné veľmi takéto zamestnania, čo sa týka tej slovenčiny v takýchto táboroch. My sme tu kamaráti v našom spolku Identity. Po večeroch si sadneme a porozprávame sa a mňa to duševne naplní, lebo v našom spolku sú vzácni ľudia.
Deti ozaj odchádzajú odtiaľto obohatení v prvom rade duchovne a navzájom sa posilňujú v priateľstve, vo viere a vôbec aj v národnostnej identite. Veľmi sa teším, že od roku 2015 organizovanie biblického tábora prevzal Slovenský spolok Identita. A najmä preto, lebo z jej členov sme vlastne vybrali učiteľov, ktorí sprevádzajú deti, učia ich počas týždenného pobytu. To sú takí ľudia, ktorí sú aj pobožní. Chcú pestovať nielen národnostnú identitu spolku, ale aj duchovnú, náboženskú identitu. Každé leto, keď plánujem svoje leto a svoju dovolenku, tak už mám fixný bod, biblický tábor spolu s identitou a s detičkami. A to je pre mňa niečo, čo vás nabije energiou. Samozrejme, ku koncu človek je unavený, ale vždy máte nové a nové zážitky v tom prekrásnom prostredí, ktoré máme možnosť teda užívať. A vždy si myslím, že prinesiem domov so sebou niečo. Ako spolu zažijeme tu takéto chvíle nielen s deťmi, ale medzi sebou sa rozprávame, plánujeme budúcnosť, rozprávame sa o problémoch a vždy sa naučíme niečo nové. To aj nás naplňa energiou. Čo nás tu obkľúčuje, to má nejakú čarovnú silu.